que alto muito, né? Hogy ugye lesz a macska. Így vizsgálom a két a vagoni szú nyilvi de vagoni asszi asszi tagéten vagon nyilván se vikolni kibibó vikolni bol dole. Takže ľudia, vidíte? Tam sú tie vagóny, ktoré sa hýbajú po ťalto. Po ťalto sa hýbajú, nech sa vykolajú. No. No, ľudia. Prečo tu sú nakladné vagóny? Dobre, tak zatiaľ čaute.